Jedinou ponukou prezidentského kandidáta Korčoka je konflikt. Konflikt s vládou, konflikt medzi inštitúciami štátu, konflikt medzi najvyššími ústavnými činiteľmi. A keďže nič iné neponúka, nutne ho musí prezentovať aj v prezidentskej kampani. Preto bol na každom protivládnom proteste. Preto produkoval videa nehodné hlavy štátu. Preto sa mesiac nahlas dožadoval duelu s Petrom Pelegrínim. Na pondelok sa ho teda dočkala. Naozaj neviem, či je dnes taký šťastný. Peter Pelegrini totiž zvíťazil na plnej čiare. Hovoril o ľuďoch a o Slovensku, kým Korčok hovoril o sebe a o Pelegrini. Zrazili sa dve úplne protikladné ponuky. Ponuka pokoja a ponuka konfliktu. Ponuka mieru a ponuka vojny. A ponuka hrdého Slovenska s ponukou bruselského vázala. Samozrejme, liberálne médiá dobre vedia, že Ivan Korčok v tomto súboji fatálne zlyhal. Stačí si prečítať osobné komentáre ich redaktorov v diskusiách na sociálnych sieťach. Ale keďže Korčok a potrebujú dostať do prezidentského paláca za každú cenu, začali chrliť šánky o akomsi víťazstve a tom, ako bol Ivan Korčok v debate úžasný. Ibaže ľudia si myslia niečo úplne iné. Podľa reprezentatívneho prieskumu verejnej mienky bol Peter Pellegrini víťazom duelu pre takmer 60 divákov, kým Korčok len pre 23. Peter Pellegrini zvíťazil vo všetkých meraných kategóriách. Dôveryhodnosti, vystupovaní, energii. A ešte jeden dôkaz Korčokovho zlyhania. Až 35% divákov uviedlo, že ich názor sa po tejto debate na Ivana Korčoka zhoršil. Tak neviem, či po tomto celé tie týždne toľko túžil. Či potom túžili všetky médiá, ktoré sa tak zahdušňovali. Nič to však nemení na tom, že o slovenskom prezidentovi rozhodnete len a len vy. Už túto sobotu. Preto príďte, nech vás neprehlasujú iní a nech iní nerozhodnú o vašom vlastnom živote na Slovensku.